Čiže keďže večer nebude mať čas na vyhodnotenie dnešného dňa, vždycky sa budem snažiť to robiť do obeda a potom večer. Dneska nebudem mať čas večer, takže preto dávam dopredu, čo sa deje na burze, čo sa deje, aby ste vedeli stále ten istý účet. Viete, že ten účet dneska zarobil 16 eur na vojaku, vojak a 7,5-7,6 tulpas. Obidva roboty sú zahedžované, čiže dostali sa do tej pozície, ktorú som chcel, pretože som mal vypnuté navyšovanie, preto mi tu nechal 3 nákupy. Lešná stopka je, teda medzizisk je 10 eur, čiže nezavre mi tie najlepšie obchody, až keď dosiahne minimálne 10 eur. Čiže musel by veľmi vystúpať, aby dosiahol 10 eur. Aby zavrel tieto 3 nákupy. Čiže 3 mikroloty by mu museli urobiť 10 eur. Teoreticky to ani nie je možné, čiže musel by sa dostať až na ten predaj naspäť, aby to dokázal. Viete, ak som tu už hovoril, vždycky, keď je po 12. hodine, do 12. hodiny ešte nič sa nedeje. Po 12. hodine, pokiaľ sme nad koridorom alebo pod koridorom, tak vždycky tam, kde sme, tak tam aj skončíme. Takže, alebo v koridori môžeme zostať. To je ešte ďalšia, bo keď je vlastne nič sa nedeje, je nejaký kľudný deň, tak je to tak. Takže tulpas vlastne dosiahol hedge, či zahedžoval sa. Nezahedžoval sa z toho dôvodu, že by mal problémy. Zahedžoval sa s tým, že dokúpil hedge. Čiže on urobil do obeda predaj, čiže urobil predaj a okolo 15.28 súčasne pravde 15.33 potom aj vojak urobil nákup a 15.28 nakúpil tulpas. Takže to je ten jeho nákup. No a vojak dokupoval 15.28, 15.33 a 15.50 znovu dokúpil, pretože vojak dokupoval, ale nemal povolené navyšovanie, pretože vojak mal vypnuté navyšovanie. Teraz som ho povolil, čiže v prípade, že by sme ešte sekli dole, tak už otvorí 4 mikroloty. Hej? Čiže potom bude potrebovať, pokiaľ by otvoril 4 mikroloty, tak zmením mu toto nastavenie na toto všetko, čo ukazujem, sa nedá robiť v teste, to sa dá robiť naživo, takže preto to ukazujem v tomto demo účte. Takže potom by som mu zmenil minimálny zisk na 1 cent. Pokiaľ by chytil 4 mikroloty dole, tak mu to dám na 1 cent. Čo znamená, nech zavre medzizisk na 1 cent. Čiže tieto raz, dva, tri, aj tento obchod by spadal potom do medzizisku. Nech to zavre na 1 cente. Čo sa stane? No zostalo mi tam 4 mikroloty dole proti 3 mikrolotom hore. Čiže keď budeme rásť, tak mi to bude vyhovovať. Keď pôjdeme dole, tak ešte otvorí, môže už otvoriť 5 mikrolotov. Tak potom by zase musel zatvárať tie 4. Takže možno to nehovorím dosť rozumiteľne pre tých, čo nerozumejú, jak funguje vojak, ale čiže pokiaľ by otvoril teraz obchod, že by sme sekli dole, otvoril by 4 mikroloty, má povolené navyšovanie, takže už by otvoril 4 mikroloty, pretože už tu má dokonca možno, že 5 mikrolotov by otvoril, takže už tu má povolené navyšovanie, to som mu teraz povolil. A pri tom návrate on nedokáže zavrieť medzizisk, pokiaľ nemá 10 eur, lebo zatiaľ mu nepovolujem, aby zatvoril 1 euro. Nepotrebujem, som zahedžovaný, máme čas do večera, čiže keď sa rozhodnem večer, že budú swapy vysoké, alebo sú swapy vysoké a tak ďalej, no tak zavrem celého všetkých 16 eur zisku a zajtra pokračujeme ďalej. Čiže nemusím to držať. Ešte u tulpasa to nechám, pretože tulpas má minimálny zisk je 35 eur, čiže pri 35 eur všetko zatvorí. Momentálne nebol taký pohyb, aby bol dôvod, aby zatvoril obchody, takže momentálne si len vypracováva šachovú pozíciu, čiže výhodnú pozíciu šachovú, tak toto berte. A on skončí na 35 eurách zisku. Tento účet budem ukazovať stále, čiže bude, presvedčite sa o tom aj to, čo som ukazoval v tých videách, či to je živý účet, či to je demo účet, je to jedno. Budem vám hovoriť o tých brokerov. Zatiaľ mám len niekoľko mailov, ale nie sú to maily, ktoré
ktoré by som mohol zverejňovať, pretože sú to také amatérske maily, kde sa vyjadrujete a pýtate. Ale až budem mať nejaké informácie o nejakých brokeroch, ktorí sú podvodníci, mám síce nejaké veľmi, mám informácie, Martin, vieš, ale počkám si ešte na ďalších, aby som to mohol spojiť a potom sa budem vyjadrovať k tým brokerom, že sú to podvodníci. Ja viem, že sú to podvodníci, Martin, máš pravdu, ale musím mať ešte vyjadrenia ostatných. Čiže nestačí mi jeden keď mi jeden to povie, hej, jeden trader. Potrebujem viacerých. Potom si neskôr povieme aj, u ktorého brokera by ste mohli obchodovať. Ja vám takto poviem. Ja to nespomeniem. Ja to potrebujem dostať od niekoho, aby mi to povedal a ja to potom dám ďalej. Čiže ja nebudem robiť propagandu žiadnemu brokerovi. Lebo ja považujem všetkých brokerov za podvodníkov. 99% brokerov sú podvodníci a vždy využijú situáciu proti traderovi. Vždy tú situáciu využijú. 1%, ktoré vám nepoviem, ktorí sú to brokeri. Ja to chcem počuť od vás a potom, keď to budem počuť a viem, že to je tak, tak to zverejním. Ináč to nebudem hovoriť, či nebudem to robiť propagandu žiadnemu z týchto manipulátorov. I keď možno pre niekoho niekto môže byť dobrý, niekto pozitívny, niekto negatívny, vyjadrujte sa mi, ja si to prehodnotím, pozriem si ešte aj ostatné názory a ja to zistím. Ja vám poviem presne, či je to tak. Ja sa k tomu vyjadrím. Keď sa vyjadrím, že je to tak, jak hovoríte, tak je to tak. Keď poviem, že kurz pôjde tam a tam, tak ten kurz tam pôjde, to mi verte. Lenže medzi tým môže ešte ísť opačne a to je ten problém. Ja hovorím na strategické úrovne. Nedokážem hovoriť, čo medzi tým špekulanti nasypú, vysypú, presypú. Čiže keď sa hýbu niekde miliardy, tak to nedokážem ja. To je krátka technika, ktorú viem čítať a viem čítať formácie a kombinačné spojenie formácií, čo je veľmi zložité. To je, už som to raz hovoril, 1% ľudí na svete možno ani toľko neovláda kombinačné obchodovanie vo formáciách. Čiže preto vždy viem presnú úroveň, kde sa môžeme zastaviť. 1,004 som vedel už minulý týždeň, myslel som si, že piatok tam pôjdeme. Nebolo to ničím potvrdené, žiadnou krátkou technikou, iba som to mal zakreslené. Ale preto som to ani nedal ako nejakú informáciu, pretože nepovažoval som to za dôležité. Momentálne je to, vidíte, že to je to aká taká rezistencia, už tam boli dva nárazy, cez tú úroveň sa nechceme hrabať. Sme teraz v trojuholníku zase na to, takom mierne strmom smerom dole. Zase sme na hrane, vidíte, koľko je tam tých nárazov, čiže to je support, ale ja tomu hovorím odpor poklesu. Odpor poklesu v tomto prípade nie je ešte potvrdený. Čiže odpor poklesu bude potvrdený, až keby sme sa dostali nad úroveň 1,00055. Keby sme sa dostali nad úroveň, tak a zostajeme tam zaseknutý, tak to bude potom potvrdený odpor poklesu. Čiže každý support, každá rezistencia je na to, aby sa prerážala. Nie knotom, aby sa preražala celým telom. Takže i keď knotom sme, dajme tomu, zišli pod, ale to je nič. Stále sme v tej úrovni, jak som povedal, sme v nejakom supporte, my sa tam držíme. Takže uvidíme dneska. Čiže hovorím, vždycky, keď je po, to vidíte v hovoj, akoby ten koridor, ktorý vás obrazuje prvú otváraciu sviečku, že vždycky, keď sme pod tým koridorom, po 12. hodine, tak už ten deň skončíme buď v koridori, alebo pod, alebo milimeter nad koridorom, čiže vlastne v tej úrovni, kde sme otvárali, alebo opačne, keď sme boli po 12. hore nad, tak zostaneme tam. Hej. Vrátime sa vždy možno ku koridoru, ale nepôjdeme už naspäť. To pravidlo platí asi na nejakých, možno, že už teraz len nejakých 80%, ale to stačí. Takže to je jedna z ďalších kombinačných informácií, ktoré sú dôležité, že viete asi toto, potom máte krátku techniku, potom máte formácie a to keď všetko pospájate a vám to sedí, tak nepotrebujete vedieť nič iné, len to. Hej. Až dokážete sledovať tieto veci, tak potom postupne sa dostanete aj ku pochopeniu kombinačných formácií, o ktorých budem hovoriť potom určite neskôr. Takže to je asi všetko. Tam vidíte, že dneska teda 23 euro zisku, čiže dokáže, je zahedžovaný, čiže
nie je dôvod, aby som tých 23 eur dneska nezavrel. Ide o to, že uvidím, aké sú pozície, jak sa budú motkať. Tulpasa nebudem zatvárať, možno zatvorím niečo na vojakovi, ale na tulpasovi sa snažiť zatvárať nebudem. Takže to je asi všetko. A dneska už teda nebudem ukazovať, až zajtra ukážeme znovu tento istý účet, čiže zase vidíte, že tento účet už tam je 10 115 eur. Do obeda, ešte keď som to ukazoval, sme mali 10 091. Keď to zavriem, tak by sme mali tých 10 115. Ale hovorím, tulpasa určite nezavriem, od tulpasa chcem 35 eur a od vojaka tam sa ešte rozhodnem. Hej? U vojaka sa rozhodnem. Lebo 16 eur je pekný zisk za deň, keď som pri tom nebol. A stále hovorím, neobchodujem s 10 000 eurovým účtom, aj keď je tam 10, obchodujem s 500 eurovým účtom, čiže aj to vidíte, že nie je tam nejak niečo veľa pootvárané a je to pohedžované, takže je to zabezpečované hedžom. Takže asi toľko. Čím menej riskujete, tým vidíte, že marža je nula. Čiže nula, že neriskujem ani s maržou, ani nič. Jednoducho, robot sa takto dostal do tej pozície bez toho, aby som na ňo šahal, pretože som vedel, čo asi sa môže stať. A nastavenie robota som urobil tak, ako som urobil jedného aj druhého. To je asi všetko. Takže potom sa ozvem až zajtra ráno.